Hilti kompletne mení skladovanie a výdaj spotrebného materiálu. Pracovník dostane RFID čip, pomocou ktorého sa prihlási do skrinky, tá zoberie jeho autorizáciu, tu si jednoducho vyberieš job, na ktorý potrebuješ svoje náradie, potvrdíš si prístup a skrinka sa ti jednoducho otvorí. Teraz máš v dispozícii celkový sortiment náradia. Je to veľmi jednoduché. Máme tu displej, na ktorom momentálne nemáme zobrazené žiadne položky. Na všetkých poličkách sú umiestnené váhy, ktoré sú naozaj veľmi citlivé. Pre ukážku si pozrieme 5 poličku, sú tu perá. Ja si vyberiem jedno pero a za chvíľku sa mi na displeji zobrazí počet odobraných materiálov. Takže je to intuitívne. Ak náhodou nepotrebuješ daný počet, že si zoberieš 2-3, kľudne to vhodíš naspäť a behom pár sekúnd sa daná položka odráta, alebo naopak, ak potrebuješ ďalšiu položku, tak sa ti to jednoducho pripočíta, zobrazí na paneli. A ak máš ukončené, tak jednoducho skrinku zavreš